Dobrý deň, tak iba narýchlo, keď ste tu, napíšte, či je dobrý zvuk, či je dobrý zvuk, či je dobrý obraz. A ideme na to. Zásadný dôkaz o tom, že Boďor má spis Kuciaka. A ako sa to stalo, pani Monika Tódová? Toto neuveríte, to je najneuveriteľnejší príbeh tohto roka. Ako sa Boďor dostal do spisu Kuciaka? Dneska, ja by som to povedal, alebo inač, dneska čo sa udialo, aby som vás ešte držal trochu v napätí. Včera večer mi volal Vacky, už trikrát písal do Banskej Bystrice na okresný súd, pretože bol odsúdený podmienečne, že sa vyhrážal poslancom skupiny obyvateľov. To všetci už poznáte, ten príbeh, kde skupina obyvateľov mali byť poslanci za 7 volebných období, 150 poslancov krát 7 volebných období, z toho vybrali iba troch, ktorí prišli svedčiť, a to je Poliačík Feťák, potom druhý bol Brixi, ktorý sa necítil byť ohrozený, a tretí Osusky, ktorý zbil Vaského, hej. No a na také toho podmienečne osudil Vaského, že sa im vyhrážal, hej. Zaujatí svedkovia, alebo nadrogovaní svedkovia a tak ďalej, hej. A teraz bol odsúdený, podali sme odvolanie, ale aby sme mohli upresniť odvolanie, treba trestný spis celý, alebo súdny spis. A prehádzujú si tak horúci zemiak zo sekretára taký na sekretárku, úplný bordel na okresnom súde Banskej Bystrici. Doteraz Vasky už 2 týždne tam vypisuje, dajte mi spis, zaplatím všetko, aby sme mohli predložiť advokátovi, aby ten mohol kompletne to podať kvalifikované odvolanie v tejto veci. No, nevadí. To je iba predohra, aby ste ešte vedeli, čo k tomu nasleduje, pretože dneska mi bol doručený predvolanie na NAKU, lebo u Vaského podal psychopat Zaďko trestné oznámenie, hej, falošný generál vo falošných uniformách, blázon, hej, čiže na trestné oznámenia bláznov sa prihľadá, hneď to riešia, pretože dal trestné oznámenie aj na mňa, vtedy, ak sme boli na súde v Banskej Bystrici, za to, keď na mňa zautočil Ukrajinec, tam chcel za mňa zautočiť, keď som filmoval Zaďka, jeho ukrajinský kamarát, tiež asi psychopat, tiež asi blázon, tiež asi s falošnými titulmi, profesor, inžinier, docent, 150 titulov, kap, neviem, jak sa už ani volá, tam je to napísané, teraz som to zverejnil, no. A dále na trestné oznámenie, že tým som povedal, že zmizni domov tý Ukrajinec jeden, hej, že som hanobil rasu a národ. A NAKA, neaby to zmietla zo stola, že vidí to hlúposť, NAKA to rieši. Čiže Daňo povedal na Ukrajinca, ktorý ma tam chcel byť, hej, rozbiť kameru, alebo neviem čo, aký bol jeho úmysel. A to povedal, ty špina jedna, zmizni, odkiaľ si prišiel, a toto je pre nich trestný čin hanobenia rasy. Hej. Len to budú musieť dokázať, že nenávidím ukrajinský národ. Čo sa mi nemôže ani podariť. Aj tak to sú to, pretože ja som s Ukrajincami žil, pol života som prežil tu pri ukrajinskej hranici, takže ja, keď som povedal, že špina, alebo čo, ukrajinská, iba v kontexte toho, že to bol taký ukrajinský mafia, no ale to budeme vo vysielaní ďalej hovoriť. No, takže toto dneska je predohra celého našeho videa. Ale aby sme sa chápali. A tretí bod, to je posledný a súvisí to s Boďorom, že okresné riaditeľstvo policajného zboru Senec začalo vyšetrovať alebo dostalo prípad ohovárenie Dybikovej, keď som povedal, že má dieťa s Krendelom údajne, že chceme DNA test, že trtkala s Rybníčkom a tak ďalej, a že to bolo ohováranie. Uvidíme, ak si vysvetlia nepravdivý údaj s neprimeraným úsudkom, to je všetko jedno, ale zásada číslo 1. Som povedal, áno, budem vypovedať, lebo spis rozdelili z Bratislavy do Senca kvôli ohováraniu. Budem hlasnejšie hovoriť. Oni rozdelili spis do Senca a ja som žiadal v zmysle smernice Európskej únie z 2012 roku, ktorá usmerňuje všetky členské štáty, ako majú pristupovať k podozrivým a obvineným v trestných konaniach. Čím majú dať spis, nemajú. Aby to bolo zjednotené v Európskej únii, nie že Španiela chytia na Slovensku a je rozdielne znakladané ako v Maďarsku, rozdielne znakladané v Nemecku, tak cieľom smernice Európskej únie bolo zjednotiť prístup k obvineným a podozrivým osobám z trestných činov.
Tak ja hovorím policajtovi v senci. Dobre, prídem vypovedať, ale najprv v zmysle smrtnice ako podozrivej osobe, pretože ja jediný som šíril údajne nepravdivé fakty a znižoval dobrú povesť Dybiky Dybákovej. Najprv mi dajte celý trestný spis a ja si to pozriem a potom budem vypovedať. A on najprv mi slúbil, že dá, však tam je tá nahrávka. Po dvoch týždňoch mi povedal, že ešte napíše list. Dneska na mojom profile Martin Daňo, hej, nájdete druhý alebo tretí od vrchu, je tam link na celý list znenia policajta Radoslava Saba zo Senca, že spis mi nedá, lebo v zmysle článku 7 odsek 1 smernice Európskej únie na spis majú právo len zadržané alebo zatknuté, zadržané alebo uväznené osoby. Hej, ale nečítal odsek 2, že okrem toho sa tam uvádzajú aj osoby obvinené a podozrivé, hej, nie zatknuté. Lebo ten policajt Radoslav Sábo mi povedal, napísal teda, že nemôže mi dať spis, lebo som nebol ani zatknutý, ani zadržaný. No tak v tomto kontexte potom by nemal nárok na spis ani obvinený v budúcnosti, hej? Čiže, lebo nebol zatknutý. No ale v tomto kontexte ma napadla jedna zásadná vec. Pamätáte si na kauzu, keď išli zadržať Boďora kvôli Kuciakovi, lebo bol podozrivý vo vražde Kuciaka. Zatýkač trval 17 minút. Keď si dobre pamätám, napravte ma. 17 minút trval zatýkač. Čiže v kontexte alebo logike, policajnej logike Radislava Saba, magistra, lebo neviem, či je magister telocviku alebo magister práva, hej, nevieme, lebo napríklad generál Gašpar, Tibor Gašpar, ten slušný Gašpar, čo ma už dal do väzenia raz a všetko ako bolo očistené, bol riaditeľ telocviku, magister telocviku. A vždy, ak bola tlačová konferencia, tak hlásal ten Čuťo Muťo, prichádza generál Gašpar, vlastne takto, generál doktor, lebo máš aj doktora z inej veci, generál doktor Tibor Gašpar, aby nemuseli hovoriť magister telocviku, hej. Takže možno aj toto je taký magister Peter Fico, z Trenčína mi píše. Nie, toto bol Radoslav Sabo, ten Fico, to je od toho zaďka. Radoslav Sabo mi píše, že mi nemôže dať spis, lebo som nebol zatknutý ani zaistený. Čiže najprv by ma mal zaistiť asi na 15-20 minút, alebo na hodinu, naštudujem spis a pustiť. No a preto ma napadlo ako v kontexte logiky policajnej, nie právnej. A to ma napadol ten Boďor. To ma napadol ten nebezpečný Boďor, hej, že Monika Todová, počúvajte. Zatýkač trval 17 minút na Boďora. No a my už vieme prečo. Oni zatýkač dali na 17 minút v kauze Kuciak. Zrejme počas 17 minút mu dali spis Kuciakov. On si to všetko rýchlo nafotil. Zatýkač bol okamžite zrušený, lebo podľa smernice, keď bol podozrivý, mal spísať, a spísali, povedali, že nebudem si zatknúť, tak dali zatýkač na Boďora, bum, na 17 minút, dali mu spis, zrušili zatýkač, povedali, ale dechaj na svoj telefón. No ale on bol prezrievavý, Boďor bol prezrievavý, lebo ja som prezrievavý, keď chodil na takéto úkony. Tak mal pri sebe nový telefón a hodil im nový telefón, tu máte, hej, čo kúpil včera, alebo predčerom a tak ďalej, to je jedno. Takto sa má chodiť na políciu, hej. Tak, aby vedel, na čo ten telefón nahrať, ale aby nič sebe nebal, hej. No. Čiže, keď bereme policajnú logiku, dneska uvažujeme o tom, lebo ja už o otáznikoch musím hovoriť, že Boďor má spis Kuciaka. A ďakujeme, celá verejnosť ďakuje Radoslavovi Sabovi z Senca, policajtovi Radoslavovi Sabovi zo Senca, hej, ďakuje, že verejnosť by sa to nikdy nedozvedela, že takáto policajná logika existuje. Že nárok na spis má iba ten, čo je zatknutý alebo zadržaný. Čiže a kauza Boďor a Kuciak to dokázala. Ja, ďakujeme. Toto je celý môj odkaz, čo som chcel povedať. Boďor má spis Kuciaka na základe a zistili sme to na základe policajta Radoslava Saba, ten by mal dať cenu biela vrana. On je ten, čo zverejnil tú policajnú logiku. Krásne niečo. Ďakujeme. Ďalšie veci u mňa na Facebooku. Martin Daňo. Aj toto, keby človek mal vymyslieť scenár, to ani v Hollywoode najlepší režisér sveta nemyslí. Takže tak, Monička Bedová, Bederová, Monika Todová, všetko.
pekný deň.